Ako prvé zoberete vodu a idete. Skincare time. Máme tu nové video z edície Skincare, pretože Natural.sk nám poslalo nové produkty na testovanie. Som zvedavá, čo na to povieš. Budeš vedieť potvrdiť to, čo ja si myslím, alebo to, čo hovorím, lebo niekedy si ľudia myslia, že influenceri vymýšľajú a že není to tak, ako hovoria. Odpadneš z tých produktov. Ježe z toho, keď sa odmaľuješ. Vyšlo aj to, čo nemalo. Však tu si nechal produkt. A tento mulec ucha. Riedl Shot sérum, ktoré obsahuje v sebe mikroihličky a zabezpečuje tak lepšie prenikanie aktívnych látok do pleti. Ideme to vyskúšať na Oliverovi. Oliver. Je to cítiť. Normálne ten produkt cítite na pleti. Počkaj. A už chceme zakúriť. Ešte musíš vydržať. Ešte skúšame produkt. Rozotri. Nie, do očí si nedávaj. Ja si poviem, nie. No. Au. A hovor, čo cítiš? Nerob si srandu, povedz úprimne, čo cítiš. Čipe to kúzno. Ale akože nie je to nepríjemné, tak, ale tak cítim, že to za celou. Mňa to štípka. Fazuľová esencia. Spider-Man. Toto sérum. Tak to máš robiť, lása. Podobné niečo ako ten slimačí slis, ktorý sa tiež takto naťahuje. Natural prvý priniesol na slovenský trh značku The Ordinary, tak nesmie chýbať v našej skincare rutine. Ideme si dať peptidové sérum. Volá sa to, že Matrixil. Aj na krk a dekolt, samozrejme. Pozrite sa na to. Overnight maska. Všetky typy už nájdete na natural.sk. Ideme skúsiť asi tieto nové, žltú a zelenú. Tieto už máme vyskúšané. Tie sú úplne že top. A dáme vedieť, že aké sú tieto. Na túto skincare dáme masku a ideme spinkošiť. Dobrú noc. Pozrite sa už, ako teraz mám glowy skin. A po tejto maske to bude niečo neuveriteľné. Pozdrav sa. Seriózne.